dneska sme u nového videa z Robloxu v tejto hry Black Ball. Práve iba čakáme, pokým jeden títo hráčov vyhrá. A vyhral klasické. Poviem vám, v tejto hre ide iba o jednu vec. Odraz loptu, ako ja, ako teraz. Bum. Neodrazíš, umreš. Celá hra. Ale to teraz pomerne dosť známe, takže to chcem vyskúšať aj zahrať, že čo to vlastne bude. Ako ja som to iba dopredu chcel trošku natrénovať. A aj som natrénoval, mám trošku lepší meč. A vlastne o meč tu nejde, to je iba skin, takže ten meč môže byť iba zácnejší, keď tak poviem. Ale inak mám to isté. Mohlo sa mi toto stať? Ja som umrel na vlastnú neschopnosť. Som dal skoro než tá lopta pri mne bola. Koľko mám vlastne vinov? Ani jeden vin? Čože? No, tak nevíš. Musím ho počkať. Tak strana. No, toto si skúsim. Prepáčte, keď mi nebudete raz rozumieť, sú to, jak som napísal v minulom videu, sú to len slúchatka. Typek je úplne Fortnite, však oko to tancoval. To sa prečo nehýbu? Jasnos. A čo ja vlastne mám za skill? Freeze cam. 2000 coinov, tak to je moc, podľa mňa aj nie. Nová lopta pokom pôjde. Po mne nie šlo zatiaľ. Teraz mohol ísť tak po mne. What? To je úplne nejaká riadená strela. Paráda. To sa podarilo. A nemám ani coiny na ďalšiu čestku. Do keľu. Budeme zase spektajtiť. Tomuto typkovi je trochu fandil, on má dobrý skin. Vlastne Mikol vám to pripomínam. Tu je jeho lopta. Tak už mu nefandím. Ale sa aj táto typka mám dobrý skin.
Jeden týpek. Zuki. Čo to podľa vás vyhrá? Tento Zuki alebo 1, 2, 3 Slot. 250 Robuxov. Vás všetky tie skiny, čo sú tu, myslíte za Robuxy, sú asi limitované, keď tak to beriem. Lebo predtým tu bol taký zelený, nezastičená do nemá tento týpek. Tento, ktorý práve mierí myškou. Nezastičená do nemá. Tak proste, takto boli tie skiny, čo boli predtým. Dokeľu. Aj sa za mňa stovku robil. Táto hra ma ani moc nejde, keď tak sa zberiem. A keď sme videli predtým, každého som aj nezabíjal. Teraz ju. Server. Čo povedať? Roblox o Fortnite. A pozerám, že tento server je možno, že skin bola či neľuďmi, lebo ale zdá sa, že tento skin bol predtým. Lebo 1, 2, 3, 4, proste 4 ľudia to majú. Nehovorím. Fortnite. Ty vole. Doma. Kámo. Ten týpek s tým Elkom. Napíši do komentárov, že ako hru by som mal zahrať potom. Daj mu chvíľu ranou. A na mňa to ešte tá lopta ani raz nešla. Na mňa. Z toho hru. Do keľu. A práve to poviem, že na mňa to vôbec nešlo. Nie som si istý, že to píše nejak takto. Čo? Myslel som, že chce. Oho, to budem to zmeniť, ako? Skúšam ešte takto. Nie. Oni to sme vlastne zmenili, alebo to funguje v tejto hre tak.
4 týmy teraz dajú. Čo píše? Neviem. Aj, už som si myslel, že typek má headless. A kto by nevedel, zase, že doteraz je headless v Robloxe, že kto to nepozná, to je to, že nemáte hlavu. Proste, že nemáte túto hlavu. Kto si to chce kúpiť, tak to je asi najväčší pán, lebo to stojí 31 000 Robuxov. Typko to zabilo. Dokeu. Bol tam vôbec nevidieť, sme vidieť vstup, ale nie. Dáme zase spectate. Opýtam sa vás jednu vec. Napíšte do komentárov, ktorá hra bude potom. Vyberte si Roblox Doors, Brookhaven alebo Murder Mystery. Do zajtrajšieho dňa máte čas. Presne do zajtrajšieho dňa do 15. Po 15. alebo tak po pol tretej, myslím, že 14:15, tá 14:50, ježiš, čo to trepem, myslím, že 14:30, tak to myslím, áno. Že 14:30 bude koniec hlasovania a čo vyhrá, tak to natočím. Sakra, však ešte ani jeden deň za prvé nemám. 0 coinov, som dobre skončil. Dúfam, čo má typka za face, lebo ja nevidím tvár. To sa dá nejak dať? Typka si dobre dala. Jak sa volá typka? BKO. A možno, že som mu našiel. BK. Exen avatar. Potom jak to, že Facebook... Jak to, že nevidieť face. No, dobre skončila. Zabil. Kámo, tak tomu hovorím súboj. Malo typek... Bruh, don't else who or something. Typka vôbec nerozumiem.
What? Kamo, sme v Japonsku, či kde sme? Ne, som skoro mohol skoro byť. Nie. Som. Ja to nevyšpúham. Ja som tu. No tak bude toto asi koniec videa, lebo ani raz som nevyhral. Táto hra mi moc dobre nešla. Takže toto je koniec videa. Dúfam, že sa vám video ľúbilo. Tak prosím dajte like a odber. A už vychádzajú, každý deň vychádza jedno video. Takže aj cez sobotu nedelu vychádza jedno video. Takže zatiaľ čaute.